Dobre, však to zreže. Takže zdravím Trnovec a zdravím okolie Trnovca. Čaute všetci. Už túto sobotu, čo je o 5 dní, sa vidíme na tej akcii, na ktorú ste tak všetci dlho čakali, a to sú Trnovecké dni 2015. presne tak, jak hovorí môj kolega, Trnovecké dni 2015, čiže už o 5 dní, a teraz vám môj kolega poví, aký program nás čaká. Takže program sa bude konať vo dvore kultúrneho domu. Začína to celé o nejakej 5. hodine poobedňajšej. Budú vystupovať kapely ako Kabát Revival, Hambalko Band, čo je country kapela, Tanečník Bruce, Old School Brothers, a headliner večera bude Peťo Cmorík so svojou kapelou, takže naozaj sa máte na čo všetci tešiť. Aby som opravil môjho kolegu, headliner večera nie je Cmorík, ale my dvaja. Ceta DJ Luxo A Slížo určite, na večernej Oldies Party. na ktorú sa môžete naozaj tešiť, lebo sa zabavíme určite do rána bieleho, fajnovo. Takže ešte raz, dávaj pozor. 27. júna, sobota, 5 hodín po obede. Vidíme sa, počujeme sa. 5 dní. Čau. Serus.